Vítaj v tejto meditácii na spomalenie, prijatie a upokojenie sa. Nájdi si pohodlnú polohu. Dovol si chvíľu nič neriešiť. Nikde sa neponáhľaj. Toto je čas len pre teba. Začni si všímať svoj dých. Nadýchni sa hlboko nosom a ešte pomalšie vydýchni ústami. Nech je výdych o niečo dlhší než nádych. Ako by si telu hovorila, je bezpečné spomaliť. Znova dlhý a mäkký vdych a potom dlhý a možno aj hlučný výdych. S každým výdychom môžeš o kúsok viac uvoľniť svoje telo. Stačí len o trošku. Pomaly, bez námahy. Postupne si uvedomuj svoje telo a prítomnosť. Všimni si svoje nohy. Dotýkajú sa zeme alebo podložky. Postupne presuň pozornosť na svoje telo. Všimni si, je v napätí, je pokojné. Vnímaj svoje ruky. Sú ťažké, teplé alebo studené. Možno len prítomné. Nakoniec aj svoju hlavu a tvár. Uvoľni čelusť, nechaj čelo zmäknúť. Nič nemeníš, len si tu v tomto okamihu. To úplne stačí. Teraz si potichu povedz, takto sa teraz cítim. Bez hodnotenia, bez vysvetľovania. Nemusíš sa cítiť lepšie, než sa cítiš. Dovol si prijať prítomný stav s jeho nepohodlím alebo s jeho neistotou. Prijatie neznamená vzdať sa. Znamená len prestať bojovať. A práve tým sa tvoj nervový systém môže začať upokojovať. Môžeš si položiť túto otázku bez odpovede. Ako by som sa mohla cítiť o niečo lepšie? Nemusíš robiť nič. Len dovol
tejto možnosti existovať. Cítiť sa lepšie. Možno len o trochu priestoru v hrudi. O niečo pomalší dých. Povedz si potichu. Je v poriadku cítiť sa len o trošku lepšie. Nemusím skákať. Stačí malý krok. S každým výdychom si dovol mäkčenie tela, len maličký náznak. A ak nepríde, je to v poriadku. Aj toto je súčasť procesu. Znova si uvedom dých. Pomalý nádych, dlhý výdych. Uvedom si, že si tu a že si pre seba niečo urobila. Aj keby to bolo len malé zastavenie. Toto stačí. Keď budeš pripravená, jemne sa vrať k tomu, čo dnes nasleduje.